Som taká veselá kopa. Ináč super táška, odkiaľ Svitka idete? Z tréningu. Z tréningu športové? No, je to úplne jednoduché. Toto je ten nový sofabet. Takto ja iba potiahnem a za 2 sekundy postielka je tu. A vy ste kde? Pane? Je toto možné? Neviem, kde by mohol možno ešte. Tam je. Tak tu je. Páne, ale veď nemusíte sa chodiť vyspať k nám do showroomu, pretože takýto matrac, ktorý je vyrobený zo špeciálnych plien, ktoré podporujú telo, kĺby, svaly po športovom výkone, môžete mať aj doma. Lebo viete, na konci dňa je najdôležitejšie dobre sa vyspím.